Ajurvéde veria, že zdravie celého nášho tela sa odzrkadľuje v našich ústach. Konkrétne hlavne na jazyku. Preto venujme dnes pozornosť našej ústnej dútine, ktorá mimochodom v tehotenstve dostáva dosť zabrať. Konkrétne teda sa budeme venovať vedomému umývaniu zubov. Pri umývaní zubov sme myslou často úplne niekde inde. Prípadne pritom stihneme zaliať čaj, vybrať si spodné prádlo zo skrine alebo pozrieť novinky na sociálnych sieťach. Na všetky tieto a aj iné činnosti, ktoré práve ty pri čistení zubov zvykneš robiť, dnes zabudni. Skús vnímať každý jeden pohyb tvojej ruky, ktorým vedieš kefku, intenzitu, smer toho, ako sa kefka dotýka zubov. Daj si naozaj na čas a umývaj si zuby aspoň 3 minúty. Keď si zuby umieš, tak si ich poriadne prejdi jazykom a vnímaj ich povrch, či je hladký alebo cítiš niečo drsné. Na záver si ešte škrabkou alebo kefkou zoškrab jazyk. Neviem, či o tom vieš, ale ak si pravidelne zoškrabávaš povlak z tvojho jazyka a udržuješ ho čistý, robíš niečo aj pre svoje zdravie, pretože sa ti tam nestihnú ukladať toxíny. Takže zober do rúk svoju kefku a dneska poď experimentovať práve s takou bežnou činnosťou, ako je umývanie zubov.